Petarda Bum Bum od Tary. Je to neskutočný šít, ale našiel som to v krabici, tak som povedal, že to zoberiem. Ty kokos. Vítajte pri novom videu. Dnes, ako môžete vidieť, tu máme niečo troška špeciálne, pretože nám napadol takýto nádherný sneh. Ani sa to moc netopí, takže rovno to využijeme a natočíme si test petard snehu. Aj som sa pýtal na Instagrame, že či by ste chceli a strašne veľa ľudí mi písalo, že áno. Takže ak ma tam nesledujete, tak určite to môžete napraviť. A zobral som sem poriadnu kopu petard, ako môžete vidieť, oveľa viac ako po minulé roky, pretože snažím sa to točiť každý rok. Podľa mňa je to fajn a trošku to tak obzvláštni tú sezónu, pretože sneh nie je furt, aspoň tuto, takže to bude fajn. A ak by ste chceli nejakú pyrotechniku, aj takú, čo uvidíte tuto v tomto videu, tak sa určite pozrite na stránku Pyro.SR. Určite si tam niečo vyberiete, majú rýchle doručenie, dávajú darčeky, takže určite odporúčam, link máte v popise. A tento odpal bude prebiehať tak, že samozrejme od najslabšieho si odpálime až po najsilnejšie, zapichneme si tie petardy tuto do tohto snehu, ešte ukážem asi, že jaký je hlboký. Celkom dosť, neviem koľko to môže byť, 15 cm, takže myslím, že aj tie silné petardy budú vyzerať naozaj fajnovo a nebudem to už obkecávať, poďme sa pustiť do odpalu. Najslabšie, čo tu dnes máme, bude asi tento poriadne starý pirát z Lidlu, volá sa 1309, už som o ňom točil video, takže možno ho poznáte, nájdeme si tuto nejaké náhodné miesto, dajme tomu, že tu, a takto si tam zapichneme toho piráta, myslím, že toto by mohlo stačiť a poďme si to odpáliť. Ani som nevedel, že či horí, pretože ani nedymil, ani nebol tam plamienok, nič. Ale kráter je takýto minimálny, ale bolo to pekné. Ďalej tu máme už niečo modernejšie, je to Dum Bum Pirát. A je to viac menej klasický pirát, zase si ho tam pichneme a môžeme zapalovať. Tak toto bolo oveľa slabšie, možno preto, že bol nižšie prach. A ako môžete vidieť, tak aj ten kráter vyzerá ináč, je taký nižší a iný. Tuto to vybuchlo tak viac na povrchu. Ďalej si dáme petardu, ktorá sa volá Petardo Flash. Neviem, či to je úplne ten názov, ale mám ich už toľko, že neviem, jak sa každá volá. Takže dáme si takúto malinkú petardu. Kvalitne spracovaná, myslím, že je to niečo talianské a mala by mať, myslím, že 0,15 gramu. Takže poďme si to odpáliť. Zase veľmi slabé, ale kráter je už, by som povedal, že výrazne väčší. Neviem, či to pekne uvidíte. Zdá sa mi to video také tmavé, ale neviem prečo, že čo robí ten sneh, ale tak hádam, to bude pekné. Takže myslím, že sa môžeme presunúť na niečo silnejšie. Ďalej si dáme toto Zombum vajíčko. Je to taká plastová gulička, v ktorej je schovaný taký mini pirát. Zase zapichneme si to niekde sem. Neviem, jak hlboko, ale dajme tomu, že nejak takto. Mohli by sme aj hlbšie, ale nebudem pokúšať. Poďme na to. Zase slabá rana. Aspoň dneska nebudú poriadne rany, alebo možno až tam ku koncu, pretože ten sneh to parádne stlmí. A ešte taká menšia poznámka alebo rada, že keď odpalujete petardy, nie že v snehu, ale proste keď je sneh, tak znie oveľa slabšie, pretože to ten sneh strašne tlmí. Preto aj nemám rád, keď je na Silvestra sneh, takže hádam nebude. Pre zmenu tu máme už niečo trošku silnejšie, je to Petarda Explosive 3, má 0,5 gramu a uvidíme, či spraví trošku väčší kráter, jak tie petardy predtým, pretože zatiaľ to bolo všetko také rovnaké. Tak poďme si to odpáliť. No, toto už bolo silnejšie, aj keď rana zase minimálna, tak kráter je už aj dvakrát väčší. Ďalej si dáme ešte starú petardu Dum Bum F2, je to to isté čo tie nové P1, ale ešte je to tá staršia výroba, 0,24 gramu a poďme si to odpáliť. Flash tam bol poriadny, rana zase slabšia, ale kráter celkom pekný. Ako ďalšiu si dáme túto taliansku petardu, ktorá má 0,30 gramu, ako môžete vidieť. Názov si už zase nepamätám, ale bolo to niečo ako že large, myslím, že najväčšia z tej série, ale neviem presný názov, takže ak viete, môžete mi to napísať. A ideme si to strčiť do snehu
a zapáliť. Skoro ma hitlo do hlavy nejaký kúsok papierika, čo odtiaľ vyletel. Rana veľmi slabá, ale kráter pekný, asi najväčší. Ale vyzerá to tu pekne, keby tu ideme niečo sadiť. Petarda Bum Bum od Tary. Je to neskutočný šít, ale našiel som to v krabici, tak som povedal, že to zoberiem. Uvidíme, aký to spraví kráter, ak to vôbec vybuchne, pretože podľa nás strašne nebúchajú. A uvidíme, či to bude väčšie než tá talianska. Neviem ani, kde to má knot, ale tak hádam ho nájdeme. To je strašné. To sú najhoršie petardy, aké existujú. Kráter najmenší zo všetkých a to sme tu odpalovali aj úplných pirátikov. Ďalej tu máme petardu Steel Cracker, myslím, že má 0,5 gramu, vyzerá ako mega z Lidlu, tá stará, ak si ju ešte pamätáte, a uvidíme, čo to bude. Vyzerá fakt nekvalitne, tak neviem, aká to bude rana alebo kráter. Zase slabé. Kráter, tu nám padol nejaký kúsok až teraz. Kráter dosť malý, takže nestalo to za veľa. Ideme už na niečo silnejšie, je to petarda Grom. Točil som na ňu aj test a je to parádna vec. Určite jedna z najlepších petard, aké sú teraz na Pyroezer, aspoň podľa mňa. A mala by mať okolo 0,9 gramu, myslím, že tak sme navážili, tak uvidíme, aký to spraví kráter. No, toto už bola prvá taká naozajstná rana. Tu nám padá zase nejaký sneh, že čo to je. A kráter možno najväčší, a nepamätám si, čo bolo tuto, ale možno to je také podobné. Máme tu starú petardu Bum Bum F3, myslím, že má okolo 0,6 gramu, ale je kvalitná a dobre búcha, takže možno spraví ešte aj väčší kráter, ale tak to uvidíme. Flash poriadny a kráter myslím, že zatiaľ najväčší, takže tieto petardy úplne super. A už tam môžeme vidieť aj prvýkrát zem, takže bolo vidieť, že je to silnejšie. Petarda Bulldog, tiež tohtoročná novinka myslím, má 0,5 gramu písaných, v skutočnosti má ešte viac a je naozaj kvalitná a búcha celkom dobre, tak uvidíme, jak bude búchať v snehu. Rana taká tlmenejšia, lebo bola poriadne hlboko a kráter by som povedal, že je veľmi podobný ako Bum Bum F3. Už tu máme peknú kôpku, to si potom ukážeme všetko na konci, ale myslím, že tá kobra spraví kráter jak všetky tieto dokopy. Tak, rozmýšľam, čo si vybereme ďalej a asi si dáme La Bombu, klasickú starú od Panty. Akože nie starú, lebo staré už nemám, ale stará klasika. Myslím, že má 0,5 gramu, možno trošku viac. Ťažko povedať, poďme na to. Taký malinký puk, mala pekné svetlo, ale kráter môžete vidieť, že je relatívne malý. Ideme si dať kopírku La Bombas od Tary a prekvapivo by to malo byť silnejšie. Myslím, že písaný až 1 gram, tak uvidíme, jak buchne. Knot má teda fakt nekvalitný. Malo by tam byť aj svetlo. No. Už som si myslel, že zhasne. A naozaj bolo to silnejšie. Aj kráter je trošku väčší. Ideme si dať takúto žltú, menej známu petardu Hammer. Gramáž si nepamätám, myslím, že je to okolo 0,5 gramu až gram. Tak uvidíme, jak buchne a poďme na to. Už nám tu dochádza pomalinky miesto, alebo tu je tak trošku menej snehu, ale to by nemalo vadiť. No. Toto bude asi trošku rana. No, tak nebolo to nejaké silné. Hej, zas tu padol štupel, to je úlet, jak to tu padne 5 sekúnd na to. Není tu už toľko snehu, ale kráter podobný, jak tieto predtým. Máme tu už poriadne petardy a začíname s mini dumbumkou starou 1,8 gramu až 2, takže je to šupa. A zrovna nám to vyšlo, že tu máme tak málo snehu, takže to bude rana, ale tak aspoň si dáme aj nejakú poriadnu ranu, tak poďme na to. No,
Tak toto bola šajba. Kráter je taký iný, by som povedal, pretože snehu tam je málo, ale môžete vidieť, že určite by bol najväčší. Už tu nemáme nič slabšie ako 2-gramové petardy, takže vybereme si Pumu 2. 2-gramová petarda, neviem už odkiaľ som mu dostal, že či z Pyroezer, popravde si nepamätám, takže dáme si ju tuto do snehu. Už je tu zase trošku hlbší a poďme si ho odpáliť. Uvidíme, či to bude silnejšie. Tak rana určite slabšia, alebo skôr viacej tlmená, ale kráter by som povedal, že možno aj väčší ako od tej starej mini dumbumky. Máme tu už takéto poriadne dielo, je to Titan Blitz, 4 gramy, fakt kvalitná, stará, vzácna petarda, tak uvidíme, aký to bude kráter, ale myslím si, že toto bude jednoznačne najväčší, pretože toto sú poriadne rany. Nádherné titanové iskry, na ktoré som aj popravde zabudol. Rana taká v pohode, ale išiel som aj trošku ďalej. Ale kráter jednoznačne najväčší. A na tom snehu je vidieť ten, nie že bordel, ale proste tie sivé alebo tmavé častice, čo idú z tých petard, ale tak to by nemalo byť nič, len proste na tom snehu to je vidieť. Takéto máme zatiaľ krátery a už sa nám to poriadne zväčšuje. Posúvame sa zase o krok ďalej, je to petarda Cobra 1, je to takéto malinké, má to 4,5 gramu, ale je kvalitná, takže povedal by som, že aj silnejšia klasická dumbumka. Tak poďme si to pichnúť niekde sem do snehu, ja aj pošlapem to tu a nebude sa to pekne odpalovať. Už sú tak veľké tie krátery, že sa tu nedá normálne chodiť. No poďme si to zapáliť. Tam by mala byť aj taká fontánka, uvidíme, že či tam bude. No, toto bola už aj rana. Na to, že v snehu, tak naozaj neporovnateľná ani s tým Titan Blitzom. Pozerajte aj ten kráter. No aj 2-3 krát väčší a tuto nám to vyhádzalo hlinu alebo čo to je. Parádna rana. Pokračujeme s petardou Big Bang 8G. 8 gramová petarda. Kvalitná, silná a fajnová. Tak pichneme si ju niekde sem do snehu. Už to není také pekné, pretože tie krátery sú naozaj obrovské, takže ťažko ich usmerniť tak, aby boli vedľa seba, ale toto bude už asi aj rana. Poďme na to. Tak, druhý pokus. No, tak toto hej. To už nebolo len také tlmené nič, ale zase kráter o trochu väčší ako od tej Cobry. Nie o moc, ale je určite väčší, len nám to zasypáva tie staršie a zase tu vyhadzuje bordel na to pekné biele. Máme tu zase ďalší veľký krok vpred. Nová Cobra 09, je to od Tary, je to šitná petarda, ale zase má 25 gramov, lenže do polky prázdna, takže nebude až tak hlboko ten výbuch, tak uvidíme, aká to bude rana. Myslím si, že dosť veľká, takže trošku sa aj viacej vzdialíme, len ten knot je taký kratučký. Tak uvidíme, jak to vyjde. Pichneme si ju, no tuto máme moc nízky sneh, takže dajme tomu sem. Musíme sa vzdialiť od hentoho, aby to bolo dobre. Ale ako môžete vidieť, tak je naozaj veľká, takže to bude šajba. Poďme na to. Tak nebolo to nejaké extra silné. Je vidieť, že tieto petardy sú shit. Aj keď majú 25 gramov, ale kráter, kúkajte na to. Akože dobrý. Môžem tam dať aj nohu, keď to nejak natočím. Je celkom veľký, ale čakal som predsa len viac a tuto nám ostala tá polka tej prázdnej petardy. A teda vyšvihlo to sem riadny bordel. Tak ľudia, máme tu finále. Super Cobra 7, originál Di Blasio Elio. 50 gramov. Nikdy som túto petardu neodpaloval, ale malo by to byť silnejšie ako Dumbum 50, lebo Cobry sú kvality ešte viac než tie Dumbumy, takže uvidíme, aká to bude šupa. Zase dáme si to tuto, kde je nejaký hlbší sneh, asi niekde sem. A je to teda poriadna petarda. No, tak tuto to nie je moc hlboké. Tak dáme to až sem. Alebo, a viete čo? Nech to je aj rana. Dáme si to takto. Takže zapálim si to a idem zdrhať.
Ale ešte počkám na lietadielko, pretože nepotrebujem, aby mi tu hučalo. Zatiaľ si môžeme pozrieť takto krátery. Ale jak hovorím, už sa to potom roztrúsilo, lebo sú tie krátery moc veľké a nie všade je pekný veľký sneh. Lietadlá sa nám tu pretekajú, skúsim to zoomnúť. Je dneska naozaj pekne, takže fajnové točenie, len mi mrznú ruky. No nič, stačilo hovadín, poďme si to zapáliť. Ty kokos. Celého ma to ohádzalo bordelom. Ja som čakal, že tam bude fontánka, že mám čas, ale tak čo vám šíbe? Tak ako toto som nečakal. Kúkajte na ten rozdiel, však ten kráter má tak 1,5 metra oproti tomuto hovnu, čo tu spravila tá šitná fejková kobra. Tak ako toto bolo o inom. Trošku dymu tu máme. Nádherný kráter. Neviem, ak by som to natočil, môžem dať širokouhlí. Keď tam vlezem, tak kúkajte na to. Fakt, viac než meter priemer a parádny. Takto vám to natočím všetko pokope. Jak som povedal, ako kráter bude taký, jak všetky tieto dokopy a ešte aj tak je väčší. Kopa bordelu, tu nám to vyhádzalo hlinu a nádherný výbuch. A som mega rád, že som zobral zrovna túto petardu, pretože naozaj prekvapila. Tak ľudia, pozerajte na to. Dal som si tam zapalovač a teraz môžete vidieť, aký je ten kráter obrovský. A myslím, že toto bolo nádherné finále a že si to tu môžeme seknúť. Vyšlo to parádne, fajn, že tu bol sneh, také obzvláštnenie sezóny. A ak ste tu noví, nezabudnite dať odber. Ak sa vám tento snežný odpal páčil, môžete dať like. A zatiaľ sa majte. A čaute.